Zdravím vás. Všetkých vás ojebabrali a zaplatíme to všetci a zaplatíme oveľa viac ako tento rok. Príklad. Pekár má napríklad 10 zamestnancov, pekáreň, pečú chleba. Áno, DPH sa na tento chleba znížila, čiže mal by byť lacnejší. Ale tieto skvelé konsolidačné opatrenia tam nadrbali toľko poplatkov pre tú firmu, že jediná možnosť bude, že ten chleba bude stať ešte viac ako o tú zníženú DPH. Takže odvody, energie, trafené transakčné poplatky, chleba bude stať viac už priamo vo výrobe. Ďalej tu máme dopravu. Cestné mýto 40% hore, diaľničné známky 50% hore, ďalej sú tu cestná daň a ďalšie proste účty, ktoré tie firmy budú musieť platiť. Čiže znovu zvýšia prepravu. Hej, cenu za prepravu. To je už druhý nárast. Prvý bol výroba, druhý je preprava. Tretí, dostane sa to, dajme tomu, do supermarketu. Supermarket, vyššie odvody, vyššie energie, transakčné poplatky, kde sú proste tisíce transakcií aj u tých prepravných kurierských spoločností. To všetko vám zarátajú do cien, ktoré zaplatíme my, koneční spotrebitelia. Takže 3-krát ten chleba musí zdražieť, aby sa dostal k vám domov. Kto to zaplatí? Vy, ja, všetci. A to, že sa tam znížila DPH, to absolútne nepomôže. Čo sa týka tej trafenej transakčnej dane, pozrel som si len tak vo svojej firme, koľko je pohybov za rok, aké sumy, čo sa platí, čo a tak ďalej. Jednoducho 1200 až 1500 eur ročne to vychádza zase do vzduchu na týchto darmožračov, ktorí si zvyšili samozrejme sebe plat, aj paušálne náhrady a tak ďalej. Keď chcú ísť príkladom, ako povedal Fico, že každý musí prispieť, tak prispejte v prvom rade vy. Odozdaj doživotnú rentu, znižte si platy, znižte si paušálne náhrady a potom povedzte, že každý musí prispieť. Takže ešte raz toľko pre tých, ktorí sú veľmi inteligentní v úvodzovkách a vypisujú, že aké je to úžasné, že vyhrabeme sa z dlhov a tak ďalej. Nie, nikde sa nevyhrabete, všetci zaplatíme niekoľkonásobne viac. Hej, ja som to rátal. Malá firmička s 2 zamestnancami, proste, ktorá má 500 000 obrad ročne, zaplatí ročne od 5 až 8 tisíc eur viac. Kto to zaplatí? Zákazníci tej firmy.